Vitaj v podcaste Chudni hlavou s Miroslavou. Ak si žena po 40-ke a cítiš, že s vekom sa viac a viac zaoberáš chudnutím, si tu správne. Som žena ako ty, ktorá vyskúšala rôzne diety a konečne pochopila, že diety nefungujú a aj tak končia priberaním. Ukážem ti, ako schudnúť raz a navždy vďaka jednoduchým návykom, bez ďalšej diety a bez úmorného cvičenia v posilke. Zmena začína v hlave a pokračuje na tanieri. Poďme na to. Hádanka na úvod. Ako sa volá jednoduchý nástroj na chudnutie? Zamyslite sa na chvíľu. Ten nástroj máte vy, mám ho aj ja a je to asi ten najsilnejší a možno jediný nástroj, ktorý kedy budete potrebovať, aby ste boli úspešná pri chudnutí. Môžete pri ňom dokonca jesť, čo chcete, alebo čo si vaše telo naozaj zažiada. Takže, kedy ste naposledy cítili skutočný, fyzický, v bruchu škvrkajúci hlad? Lebo naozaj ste hladná vždy, keď idete jesť? Áno, tento tajomný nástroj zdravia, schudnutia a vitality, o ktorý sa dnes s vami podelím, je úplne jednoduchý, len si na neho musíte počkať. Takže počkajte si na svoj skutočný hlad. Milé dámy, vitajte. My máme nadváhu z jedného jednoduchého dôvodu a to je, že jeme viac, ako naše telo potrebuje. Bodka. Dnes pochopíte, prečo sa tak veľmi bojíme byť hladné a čo sa vtedy reálne deje v našom tele a povieme si stratégiu, ktorá by vám mohla pomôcť. No, my žijeme v dobe, kedy sa hladu jednoducho bojíme. Bojíme sa ako, že vybije sa mi mobil. Ale prečo je to tak? No, roky nám opakovali, že jedzte 5-krát denne. Alebo čítame v časopisoch, že musíte jesť pravidelne, často hoci malé porcie, inak sa vám spomalí metabolizmus, alebo telo prejde do šetriaceho režimu a budete zo všetkého priberať. No a my sme uverili, že ten hlad je ako nejaký výnimočný stav, že to je nejaké svieti nám červené svetielko, alarm, i hneď to musím vypnúť. Ale reálne, čo sa deje vo vašom tele a vo vašej hlave, keď zacítite ten prázdny žalúdok? Lebo to sú dva odlišné svety. Hlava. Vo vašej hlave, ten mozog spustí paniku a on kričí: Jemine, som hladná, musím si rýchlo niečo dať, inak mi klesne cukor, odpadnem alebo budem nervózna. No ale čo robí v tej istej chvíli vaše telo? Lebo vaše telo je nadšené. Váš inzulín konečne klesne. To trávenie si oddychne a telo si povie: aha, už nepríde žiadna energia zvonku, nič neprichádza, výborne, poďme teda konečne otvoriť naše zásoby tuku a poďme spaľovať náš uložený tuk. Vidíte ten rozdiel? Čiže fyzický hlad je len signál toho, že vaše telo sa práve chystá schudnúť. Áno, ide pracovať, ide chudnúť. Je to úplne normálne byť sem tam hladná. No ale čo urobíme my? No keď zacítime hlad, tak my sa zľakneme a okamžite do seba niečo hodíme. Kúsok syra, jablko alebo aspoň kapučíno. No a čo sa práve stane? Práve vtedy sme ten proces spaľovania tuku zastavili. My sme ho zabili v tom zárodku. A znova sme telu dali energiu zvonka. No a aby to bolo ešte zložitejšie, tak niekedy sa stane, že náš mozog volá po jedle aj vtedy, keď naozaj v skutočnosti potrebuje úplne niečo iné. Máme stres, máme nudu, alebo nevieme, čo by sme robili, takže to je taký falošný hlad, ktorý sa prejavuje ako? Napríklad, že v pondelok alebo v útorok po obede vám utekajú oči do tej kaviarne, tam dole, či tam ešte zostal ten makový roštek. Alebo vo štvrtok večer vaša unavená hlava kričí, že potrebujete si dať pohár pivečka alebo pohár vínka a balíček čipsov. No toto nie je hlad, to je váš mozog, ktorý nezvláda nejakú emóciu a pýta si náplasť. V realite, poviem vám, mám klientku, volajme ju Marta. Marta má 46 rokov, je to manažérka v korporácii, má 2 deti a prišla za mnou úplne zúfalá, že priberá, aj keď vlastne nie je tak veľa. A viete, čo tá Marta robila? Ona jedla preventívne, zo strachu z hladu. Predstavte si to takto: ráno raňajky, potom kapučínko, potom jablčko, aby náhodou nebola hladná na mítingu, o 12:00 už sa ide na obed s kolegami,
po obede olovrantík, aby som neprišla domov hladná ako čert a potom večera s rodinou. No a keď ten muž na gauči večer niečo chrúme a my všetky vieme, že oni môžu o 9:00 zjesť čokoľvek a nepriberú ani gram, tak tá Marta si dá aspoň kúsok syra, veď to patrí do kategórie, že proteín, to je zdravé. Biologicky, čo sa dialo, že Marta svoje telo nikdy nepustila k tomu, aby siahlo po tú energiu z vlastných zásob. Čiže, ako s tým pracovať? Zabudnite na diety, zabudnite na krabičky, zabudnite na váženie porcií a rátanie kalórií. Mám pre vás na tento týždeň úplne jednoduchú stratégiu a to je, jedzte vtedy, keď ste naozaj hladná. Príjmite ten hlad, lebo hlad je čo? Hlad je iba obyčajná fyzická vibrácia vo vašom tele. Moje klientky v 3-mesačnom programe učím jednu zásadnú vec, že hlad je úplne normálna vec a aby ste ju vedeli aplikovať v praxi, tak túto som si pre vás pripravila na dnes 3 konkrétne kroky, ktoré môžete robiť hneď alebo od zajtra, kedy chcete. Keď na vás príde hlad, krok číslo 1. Zastavte sa. Keď na vás najbližšie príde hlad a váš mozog začne kričať, že musíte okamžite niečo zjesť, vašou úlohou je zastaviť sa. Nepodľahnite tej dráme. Spýtajte sa. Môžem byť naozaj hladná? Kedy naposledy a čo som jedla? Bolo to pred 2 hodinami, pred 4 hodinami, zabudla som jesť, lebo som sa ponorila do práce. Nezabudla som náhodou piť vodu, preto som hladná? Áno, čiže úloha je zastaviť sa a spýtať sa, či môžete byť naozaj hladná. Krok číslo 2. Som naozaj hladná, alebo len mám na niečo chuť? Áno, vyskúšajte to trošku zanalyzovať. Ak ste hladná výlučne na milku s lieskovými orieškami alebo na konkrétne slané Lay's vrúbkované s morskou soľou tam vzadu v skrinke, tak áno, milé dámy, toto nie je hlad. Lebo kaleráb by ste v tej chvíli s chuťou asi nezjedli však. Tak to je emočný hlad a vy chcete len zajesť emóciu. Akú emóciu chcete zajesť? A kde to presne cítite? Je to, lebo ste mali ťažký deň, mali ste ťažkú poradu, alebo niekto vám chýba. Áno, čiže zanalyzujte, či je to ozajstný hlad, alebo len máte na niečo chuť. Krok číslo 3. Dajte si 15 minút. Prestaňte z toho robiť katastrofu z toho hladu. Vy si dovoľte byť hladná. Dovoľte si cítiť ten hlad a vo svojom tele. Buď to je 10 minút, 15 minút, bez toho, aby ste museli to okamžite zabiť tým jedlom alebo zapiť nejakým kapučinom alebo latečkom. Zaslúžite si úžasnú vec a ono sa to dá vydržať. Čiže vy to prežijete ten hlad. Ak je to falošný hlad, pozor, on o 15 minút jednoducho prejde. Ak je to skutočný hlad, OK, tak sa najedzte. Ale vďaka tomuto oknu, že vydržíte tých 15 minút, vaše telo konečne dostane priestor siahnuť na tie tukové zásoby, ktorých sa tak veľmi chcete zbaviť. Takže takto rozmýšľame a chudneme v hlave. Počúvajte svoje telo a naučte sa s tým svojím hladom sedieť. Toto je ten najdôležitejší návyk k úspešnému dlhodobému chudnutiu. Pretože áno, milé dámy, chudnutie naozaj nezačína na tanieri, začína vo vašej hlave a vaša krabičková dieta vás nenaučí vnímať ten svoj vlastný žalúdok. Ak cítite, že presne toto sa vám nedarí a váš mozog vás večer vždy presvedčí, že toto už nevydržíte, tak poďme sa na to spolu pozrieť. Vy jednoducho potrebujete obyčajný systém a jednoduchú stratégiu. Ak máte záujem, kliknite na link v popise tejto epizódy alebo choďte na stránku chudnihlavou.sk. Vaša prvá konzultácia so mnou je zdarma. Pozrieme sa na to, kde váš mozog sabotuje vaše výsledky a lúčim sa s vami myšlienkou: nehľadajte zázračné nástroje na chudnutie tam vonku. Ten najsilnejší máte po celý čas vo svojom vlastnom tele. Len ste ho prestali počúvať. Do počutia o týždeň.